Idem tu skúsiť zaspať, dobre, lebo budem ti robiť ASMR. Lulu, zatvor oči. Last player standing. 30 seconds left. Kepčo iné. Tu inak fúka. Last Ty player kokot. standing. 10 seconds left. Som piči. Destroyed. One enemy remaining. Čurák! It's you and me. Zase, kokot. One enemy remaining. Máme ho. To kde máme im? Ty vole, čo? Mením myšku po tejto hre, mám piči. Hrám na touchpade. To čo robila tá myš? Tu čo sa tá... Ja som na ňo reálne nevedel namieriť. Utekala myška. Chytila nohy a že... To nebude myškou? Ja mám peniaze. Dropnite mi, prosím. Prosím. Please. Nemám. Please drop me. Myslel mám drop? To sú vagíny. To nebol môj flash. Já myslím, že od Luli ptáka do huby bys poznal. Ďakujem. Ja im prepáč. To môže byť. Ty vole, mňa to chytilo. Čo robíš? Luda, strč si tie vtáky niekam. Prosím. Neviem. Nie, to bol vták do huby. Však, ale máš spike, na čo sa tam drbeš? Lebo môžem. Totálne si mi ho strčila do huby. Však, ale ty tam vyskočíš hore, tak čo mám robiť? No ale tak to popni za mnou, tu niekde hore vo vzduchu a nie tu. Mne to, no to preletelo takto popred mňa, ale že vuš, a tu to poplo. A čo? Tak nás schvál. No však to možno bolo. No ja. Ona chce ten beef, chápete? Chcem. Ty to nabízel. To je debil, on to zavřel. Za flash? Čo? Nechápem, o čom hovoríš? O čom hovoríš, Lulu? Jaký flash? Ma flashol. A to nebol môj. Bol. Nebol. Ako To bol ich bríča. Isto. Jak by mohol ísť tuto zo sajtu, ten flash tu hore? Čo sa dá zatáčať? Odkedy? Piče. Nový update? No hej, to je novinka teraz. Fejda 120. Čoho? Dole. Máš jeden náboj v klasikovi. Aký jeden? Aký jeden? Beef pokračuje. Chce sa byť? Povedz. Ale aký jeden náboj? 12 ich tam je. Kurva, ja som ho prehyloval. Ja som skapal. Tak toto som vynúbil jak totálny bot. Ježiš, to je spomalené hovno zas ožraté, to je úplne ten páč. To bol typický Dota hráč. Príde s krčmi ožratý jak delo, chytí pivo, jebne ho takto na stôl a zapne ranket. A pikne si púža. Vymrdanec, ty vole. Vy ste blbí, ty vole, vy ste tak blbí.
Hituj, hituj, hituj. Dobrá práce. Ty piča. Ty piča. Outplayed baby, outplayed baby. Jenom bych ty špačal tu play. Pojď piče. Niekto tu je dole, sú tu ľudia. No. Já tam jdu. Teda ja. No zase. Dobre. Lolo global, Lolo. To vojda. Nice. Áno. Dobre Lolo, ty vole to bolo. To čo bol za Toto bol normálne OG play. Čo ti jebe, jaký refresh tam najebal. Dobre, good job. Jasné.